Na programe RTV Stará Pazova začínajú štvrtkové správy. Nech sa páči. Srbský prezident Aleksandar Vučić dnes rokoval so zástupcom pomocníka amerického štátneho tajomníka a so špeciálnym vyslancom Spojených štátov amerických pre Západný Balkán s Gabrielom Escobarom. Hovorili o aktuálnej situácii v rámci procesu normalizácie vzťahov medzi Belehradom a Prištinou a o možnostiach pokračovania dialógu medzi Srbskom a Kosovom. Vučić zopakoval, že Srbsko chce pokračovať v dialógu a riešiť otvorené otázky. Osobitne zdôraznil kompletné uplatnenie dosiaľ podpísaných dohôd v Bruseli a rešpektovanie medzinárodného práva. Premiérka Anna Brnabičová dnes otvorila prvú medzinárodnú konferenciu Budúcnosť biotechnológie, ktorá sa koná v Belehrade v organizácii vlády Srbska a Svetového ekonomického fóra. Zúčastňujú sa tu predstavitelia z 20 krajín. Brnabičová vyhlásila, že naša krajina dnes vykročila na dlhú plodnú cestu. Dvojdenná konferencia sa organizuje s podporou rozvojového programu OSN a prítomný je tu aj predseda Svetového ekonomického fóra Borge Brende. Biotechnológia je kľúčom k napredovaniu riešení v oblastiach, ako sú medicína, poľnohospodárstvo a potravinársky priemysel. Vyhlásili to z vlády a dodali, že rastúce investície a technologický pokrok urýchlili vývoj a možnosti uplatnenia biotechnológie, ktorá bude mať ešte väčší význam pri formovaní budúcnosti. Príslušníci dopravnej polície pri riadnej pravidelnej kontrole zistili, že v Starej Pazove 33-ročný vodič auta značky Peugeot šoféroval pod vplyvom marihuany. V Sriemskej Mitrovici 29-ročný šofér si sadol za volant s 2,09 promile a na aute mal vyfúknuté jedno koleso. V Rume 30-ročnému šoférovi auta značky Peugeot namerali 2,27 promile alkoholu v tele. Všetci traja boli predvedení pred priestupkového sudcu. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali predpisy a aby neohrozovali ani svoje zdravie, ani bezpečnosť a zdravie ostatných účastníkov v doprave. Telefónne čísla centrály Staropazovského domu zdravia, ktoré kvôli poruche na telekomunikačnej sieti neboli vo funkcii 2 dni, už sú opäť funkčné a dostupné pre všetkých občanov. Ide o čísla 310 520, 311 250 a 310 709. Ako zverejnila Elektrodistribúcia na svojej oficiálnej stránke, zajtra 21. októbra v čase od 8.30 do 13.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove. Týka sa to asi 20 ulíc a presný zoznam ulíc, ktoré budú bez elektriny, nájdete na stránke rtvstarapazova.rs alebo elektrodistribucia.rs. Aj počas dnešného dopoludnia mali občania možnosť za pekného jesenného počasia navštíviť Staropazovskú tržnicu, ktorá je vždy vo štvrtok pestrá a bohatá. Aktuálne je sezóna uhoriek, karfiolov, kapusty, ale aj ideálny čas na sadenie kvetov. V ponuke dnes bol veľký výber chryzantém a sirôtok, ktoré hýrili farbami. Sirôtky sa teraz predávajú po 30 alebo 40 dinárov za kus a chryzantémy v závislosti od veľkosti od 150 až do 500 dinárov. Predávajúci vždy ochotne poradia, ako sa treba o kvety starať, kedy ich presádzať, na aké miesto, no hovoria, že tieto jesenné druhy veľa starostlivosti nepotrebujú, najdôležitejšia je voda. S predajom boli dnes dopoludnia veľmi spokojní a občania môžu využiť aj následujúce pekné teplé počasie na skrášlenie svojich dvorov a záhrad. Zajtra je posledný deň, kedy sa na starej evanjelickej fare koná second-hand bazár, takže občania majú poslednú možnosť nakúpiť si najmä dámske, pánske a detské oblečenie za symbolické ceny 50 a 100 dinárov. Bazár je otvorený od 14. do 19. hodiny. Organizujú ho členky oltárneho krúžku žien Tabita a finančný obnos, ktorý sa získa z predaja, bude usmernený na detskú misiu na šírenie evanjelia medzi deťmi. Staropazovskému publiku sa včera večer v knižnici Dositeja Obradoviča predstavila spisovateľka Liliana Šaracová, ktorá so sebou priniesla 8 kníh, ktoré jej doteraz vyšli. Najnovšia uzrela svetlo sveta v auguste vo vydavateľstve Laguna a volá sa Dok sveta cbdy. Šaracová bola v Starej Pazove po prvýkrát a ide o autorku, ktorá od začiatku svojej tvorby dokáže prilákať veľkú pozornosť publika. Najnovší román hovorí o hriechoch, tajomstvách a odpúšťaní a tento titul bude prezentovaný aj v rámci veľtrhu kníh v Belehrade, ktorý sa bude konať od 23. do 30. októbra.
Novinovo-vydavateľská ustanovizeň Hlas ľudu včera oslávila 78 rokov od vydania prvého časopisu Hlas ľudu. Pri tejto slávnostnej príležitosti sa udeľovali aj výročné novinárske ceny na rok 2022. Prvú cenu novín Hlas ľudu komisia udelila novinárke dopisovateľke zo Starej Pazovy Ane Lešťanovej za príspevok s názvom Veľká rodina s medovníkovými domčekmi. Udelené boli aj ďalšie ceny, napríklad cena dopisovateľa, cena Ota Filipa za najlepšie fotografie či cena časopisu Vzlet. Riaditeľka NVU Hlas ľudu Milana Arňašová-Radičová sa celému kolektívu poďakovala za spoluprácu a popriala, aby sa práca v tejto inštitúcii všetkým úspešne darila. Volejbalistky jednoty zajtra odohrajú zápas druhého kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska a súperkami budú hráčky Spartaku zo Subotice, hrať budú od 19. hodiny. Staropazovčanky minulého týždňa v prvom kole v hale jednoty zvíťazili nad Srémom zo Sriemskej Mitrovice po štyroch odohraných setoch. Volejbalový klub Omladinac z Nových Bánoviec po prehre so Spartakom v prvom kole Superligy druhé kolo odohrajú v sobotu 22. októbra ako hostky v Lajkovci, kde sa proti ním postavia hráčky z klubu Železničiar. Zápas začína rovnako o 19. hodine. V piatok polooblačno, do obeda preváha slnka, po obede sa zaoblačí, slnečných intervalov menej. Ráno bude teplomer ukazovať 9 stupňov a cez deň sa vyšplhá na príjemných 21. Mierny vietor zafúka z juhovýchodu. V následujúcich dňoch sucho, polooblačno s teplotami od 10 až 12 do 22, 24, dokonca aj do 26 stupňov. A ešte jedno mužské a jedno ženské meno na záver. Dnes vo Vojvodine meniny oslavuje Vendelín, zajtra Uršula. Tieto mená dali bodku za štvrtkovými správami. Príjemný zvyšok dňa.